Poslanci Prešovského samosprávneho kraja na svojom júnovom zasadnutí rozdelili v rámci výzvy pre región takmer 2 milióny eur. Celkovo podporili 68 zmysluplných projektov v 4 programoch. Dnes je veľký problém tie financie v samosprávach nájsť a keď zoberieme, že hlavne samosprávy sú z tohto nástroja podporené, tak podľa mňa je to skvelý signál, že tá regionálna správa vie nájsť zdroje a podporiť tie menšie samosprávy. Výzva pre región je zameraná hlavne na investičné akcie. V podstate dá sa povedať, že kopíruje ten účel tej výzvy poslancov PSK s tým, že sa rozdeľujú väčšie finančné prostriedky a podporujú sa aj väčšie projekty. Najviac financií schválili krajskí poslanci na program výstavby a rekonštrukcie športovísk. Podporili aj obnovu kultúrnych pamiatok UNESCO, rozvoj cyklodopravy a infraštruktúry cestovného ruchu. Pridelené peniaze tiež pomôžu zvýšiť kvalitu v poskytovaní sociálnych služieb. Výzva pre región je určená pre najväčšie projekty v rámci dotačných schém Prešovského samosprávneho kraja. Minimálna výška dotácie je 15 000 eur, maximálna 200 000 eur. Výzva pre región alebo výzva poslancov PSK sú veľmi dôležitým a správnym nástrojom fungovania Prešovského kraja v regiónoch prostredníctvom poslancov. Takže veľmi dobrý projekt a verím tomu, že do budúcna sa opäť nájde ochota, snaha a samozrejme tie financie, aby tento program, tá výzva pre región mohol pokračovať. PSK rozdelil tento rok celkovo 4 milióny eur v rámci svojich dotačných schém. Cez výzvu poslancov PSK išlo do regiónov vyše 1,4 milióna eur. Cez výzvu participatívny rozpočet 130 000 eur, výzvu predsedu 440 000 eur a výzvu pre región takmer 2 milióny eur. Stredná zdravotnícka škola v Prešove by mala prejsť významnou rekonštrukciou a zmeniť sa na zdravotnícky kampus. Zámerom Prešovského samosprávneho kraja ako zriaďovateľa školy je vytvoriť v nej prvé centrum simulačnej medicíny v kraji. Nám sa to javí ako veľmi dobrý priestor na to, aby sme opäť prepojili vzdelávanie s praxou ešte vo väčšej miere a vytvorili simulačné centra, ktoré vlastne budú slúžiť na vzdelávanie teda našich žiakov, ale samozrejme vzdelávanie aj zdravotných sestier, rekvalifikácie, vzdelávanie lekárov. Zdravotníctvo napreduje milovými krokmi a digitalizácia sa už nedá zastaviť a nácvik praktických zručností u žiakov klasických odborných učebniach v súčasnej dobe už nie je postačujúci. PSK plánuje do vzniku unikátneho zdravotníckeho kampusu investovať 12,5 milióna eur. Financovať sa má cez program Slovensko a integrovanú územnú stratégiu. Vznikol by rekonštrukciou jestvujúcich objektov školy a výstavbou nového pavilónu. Nám sa rozšíri teda záber strednej zdravotníckej školy a možnosť využitia teda ďalších priestorov a samozrejme aj na nové študijné odbory. Novými priestormi škola vlastne získa možnosť akreditovať nové študijné odbory, ktoré doteraz v Prešovskom samosprávnom kraji nie sú, ako je predovšetkým farmaceutický laborant, zubný technik, ortopedický technik, očný optik. Aby sme trošku aj tieto odbory, ktoré v súčasnom období nemáme v rámci ponuky našich zdravotníckych škôl, aby sme ich dostali teda do toho nášho centra simulačnej medicíny. Nové učebne pre viaceré atraktívne zdravotnícke odbory budú vybavené modernými pomôckami a technickým zázemím. V rámci centra simulačnej medicíny sa počíta aj s organizáciou vzdelávacích aktivít, s aktualizáciou, ale i tvorbou nových školských vzdelávacích programov. Stredoškoláci aj tento rok v rámci vzdelávacieho programu Region IT riešení vytvorili viaceré zaujímavé softverové riešenia pre svoje školy. Tie vznikali na 3 stredných školách z Prešovského a jednej z Košického kraja. Ide vlastne o snahu vniesť do štandardného kurikula niečo nad rámec školského vzdelávacieho programu a to nad rámec je definované práve tou praktickou časťou toho projektového života. Aktuálny ročník odhalil ďalšie stredoškolské IT talenty. Vývojárske tímy počas jedného roka vytvárali nové aplikácie a webové stránky, ktoré vedia uplatniť v praxi a vo fungovaní škôl. Svoje výsledky prezentovali na pôde PSK,
ktorý je spoluorganizátorom programu Región IT riešení. My sme sa zaoberali normovaním stravy, aby sme uľahčili našej pani vedúcej to prepočítavanie, lebo ona to robila ručne a prácne a teraz vlastne zadejba jednotlivý počet, vyberie si jedlo a má to behom niekoľkých sekúnd. Náš projekt sa zameriaval na sformovanie a doplnenie ľudí do našej komunity, teda astrofotografov. Chceli sme ľudí spojiť, zjednotiť a zároveň ich edukovať. Naša škola sa veľmi často zapája do turnusov Erasmus+, a preto sme chceli zjednodušiť administratívu, ktorú sa musí robiť papierovo, a preto sme vytvorili aplikáciu, ktorá aj študentom zrýchli prihlásenie na daný turnus, a tá aplikácia pomôže aj manažérom, sprevádzajúcim osobám hodnotiť a vyberať do turnusov daných študentov. Zaoberali sme sa vývojom vzdelávacej aplikácie pre žiakov školy, ktorá bude slúžiť výlučne zatiaľ iba ako pomôcka, avšak do budúcna máme aj iné plány rozširovať to na funkcie. Najviac si tu môžeme predstaviť ako nejaký edupage. Cieľom projektu je prepojiť oblasť vzdelávania s regionálnym trhom práce a zamestnávateľmi, ako aj odborníkmi v IT oblasti. Prínosom je aj pohľad žiakov na riešenie problémov počas realizácie projektu. Prichádzajú vlastne s nápadmi, ktoré by povedzme človek z komerčnej sféry asi nezadefinoval, lebo je vlastne bombardovaný inými povinnosťami a iným spôsobom myslenia. Každý jeden ročník má v sebe ozaj to unikátne. Vzdelávací program Región IT riešení funguje v Prešovskom kraji vďaka spolupráci PSK a spoločnosti Unicorn Systems už 5. rok. Prináša viacero benefitov pre samotné školy a ich žiakov, ktorí môžu zapojením do vývoja softvérov získať miestenku na Unicorn University v Prešove.